Takže čaute, tak ja vám dneska porozprávam niečo o téme, do ktorej som sa ponoril v poslednom roku. Viac sú to inkrementálne kampane. Inkrementálne kampane sú pre mňa také tie kampane, že keď už máte odladené toto, tak vlastne oni vám dodajú pár percent navrch. Za mňa je to také ako vyplňovanie tých medzier v účtoch. Poviem vám niečo o tom, aký doporučujem setup účtu, aby tie inkrementálne kampane mohli fungovať. Ktoré typy kampane nám fungovali a potom na konci mám ďalších ešte pár nejakých trikov, na ktoré som prišiel, ktoré sme objavili aj s týmom. Na začiatok storytime. Nebudem do toho zabrdať, ale v CZC sa zmenili pomery a zrazu sme dostali prístup k vyšším budžetom. A taká prvá myšlienka bola, že jasné, rozvolníme ROASy, budeme mať väčší impression share, hotovo. A potom som dostal druhý nápad, alebo druhú myšlienku, že sme vlastne videní všade, kde môžeme byť videní. Na základe tohto som mal prvý nápad a to bolo, že poďme si sa snažiť zvýšiť keyword coverage všade tam, kde je to možné. Že pokrýme všetky search termy, ktoré ešte nepokrývame. A ten druhý, že poďme fakt zobrazať všetky produkty, ktoré máme v portfóliu, nielen tie, o ktorých sa rozhodol, že ich bude zobrazať algoritmus. Tu sa vo mne zrodila nejaká závislosť na vyplňaní medzier v účtoch a tuto som si za sebou doniesol aj do novej práce. Na začiatok by som vám niečo povedal o tom mnou doporučenom setupe účtov, aby niektoré z tých inkrementálnych kampaní vôbec fungovali, aby ste ich mohli spustiť. Máme tu takú chorobu, niekto to povie, že to je požehnanie, ktoré sa volá PMAX. Vlastne tam je jedna vec, ktorá mne dosť vadí, je to, že PMAX kampane majú s pár výnimkami prednosť pred všetkými alebo pred mnohými typmi kampaní. Majú väčšiu prioritu než shopping kampane z high priority, majú prednosť pred dynamickým remarketingom, majú prednosť aj pred časťou searchu a mňa to doštve. Výsledkom je to, že vlastne je tam nejaké ako sme obmedzení v tom, ako môžeme pracovať s produktovou inzerciou a ako uprednostňujeme tie produkty. Na druhej strane je tam jedna výhoda, ktorú vlastne pri tých setupoch dosť využívam a to je to, že PMAXky si berú štatistiky aj okrem iného aj z GMCčka. To znamená, že keď inzerujete z viacerých účtov z jedného GMCčka, tak vlastne si to ťahá odtiaľ. No a za mňa je také riešenie, ktoré používame, niečo, čo nazývam účtové dvojičky. Funguje to tak, že vlastne máme pre jedno MCCčko, že pre každý web založíme MCCčko, ktoré má vlastnú MCC konverziu. V tom MCCčku sa založí hlavný účet, kde beží všetko tak, ako si zvyknutý, klasický setup kampaní, ale potom k tomu vytvoríme ešte druhý boost účet. V rozhraní to vyzerá nejak takto, že musíte nastaviť teda dva účty. Tu ich mám bielým, ale to, čo tam trčí, tak to sú dva účty. A nastavíte si, že vlastne Google Ads Conversion Account je to MCCčko. Je to teda v nastavení MCCčka Sub-Account Settings. No ako tie účtovné dvojičky fungujú? Ako som už hovoril, PMAX obyčajne v jednom účte má tú vyššiu prioritu pred ostatnými, ale keď pôjdete dva účty, tak už tá priorita proti ostatným kampaniám nie je. Takže môžeme slobodne púšťať aj shopping, search, prípadne display kampane podľa potreby bez toho, aby ich prebíjal PMAX len tou svojou prioritou. Zase tá výhoda je tá, že štatistiky z tých obidvoch účtov sa zlievajú v GMCčku a potom tam PMAX si ich odtiaľ ťahá. A sú teda dostupné pre PMAXku. Tu ja by som upozornil, že pozor, že keď sa pripraví tento setup, tak je ešte potrebné napísať na Google Ads podporu a musíte ich požiadať, aby nastavili tie dva účty ako ekvivalent. To je slovičko ekvivalent. Na prvú dobrú vám povedia, že čo to neexistuje, v živote sme to nepočuli. Tu sú dvaja Googlery, keď sa na nich odvoláte, tak im poradia, ako sa to robí. Za mňa je toto vhodný setup pre všetky nové účty, ktoré začínam správovať, že vždycky začínam rovno s tými účtovnými dvojičkami.
ale zároveň je aj celkom jednoduché prejsť na toto riešenie z jednoúčtového riešenia. Potom výhoda je tá, že môžete ako keby do toho MCCčka s tou konverziou, ktorá už má nejakú svoju históriu, pridávať ďalšie a ďalšie účty, ak sa vám nejaká ako rozvetuje účet alebo rozvetuje web. A napríklad v CZCčku sme ich mali 13. Tam vlastne my sme mali ako keby jeden účet na každú kategóriu, optimalizovanú na MCC konverziu a potom tam bola, že extrémne jednoduchá práca s extensions. Že vlastne všetky sme pridávali na úroveň účtu a nemuseli sme mať ten istý extension zduplikovaný 30 krát v kampaniách, ale mali sme len jednu na celý účet. Takže super zjednodušenie a nemali sme tam potom takých tých kostlivcov, že tam beží nejaký extension 2 roky, o ktorom nikto nevie, lebo je pridaný na úrovni ad grupy. Mám tu nejaký návod pre migráciu z jednoúčtového riešenia, ale ten by som preskočil, lebo bude potom tá preska. V zásade, keď toto budete nasledovať, tak my sme vlastne takto migrovali 4 weby a vďaka tomuto jeden sme nerobili podľa tohto, tam sme sa popálili a potom 3 weby sme migrovali podľa tohto a neboli tam skoro žiadne výkyvy. Po 7 dňoch sme mali, už SmartBing bežal na plné pecky, jeden týždeň tam boli trošku výkyvy, ale minimálne, takže vôbec tak nerozhodilo tie kampane. Tu mám ešte aj vysvetlené priamo od Google podpory z mailu, že vlastne equivalent accounts a tá hlavná message je, že vlastne keď si ich nastavíte ako equivalent, tak oni sa neprebidovávajú, nezvyšujú sa navzájom CPCčku. A môžu servovať reklamy z dvorozných účtov. Takže keď máte jedný shopping výsledky vyhľadávania, tak vlastne jeden produkt môže byť z jedného účtu, druhý produkt môže byť z druhého účtu a nebedujú proti sebe. V prezentácii budem niektoré tie typy kampaní označovať takýmto symbolom. Tento symbol znamená, že to vyžaduje účtovné dvojičky. Vyzerá to ako záchod pre dvojičky, ale znamená to toto. Lebo niektoré kampane ho nevyžadujú, niektoré áno. Takže keď vidíte tento symbol, tak znamená to, potrebujeme tento setup. Takže teraz k tým samotným inkrementálnym kampaniám. To prvé, o čom som hovoril, je, že čo je možné spraviť, aby sme si rozšírili ten keyword coverage v searchi. To prvé, podľa mňa, čo sa často nerobí, ja som z mojej skúsenosti, ale možno som iba zvláštny, ale že PPCčkári a SEOčkári moc nespolupracujú. Aj napriek tomu, že vlastne PPCčkári väčšinou ako keby tie analýzy kľúčových slov nerobia opakovane, ale iba rozšírujú podľa search termom často, ale vlastne SEOčkári ich robia na pravidelnej báze a aktualizujú ich. Hej? Takže u nás bola tá situácia, že ten štandardný search sme mali celkom dobre pokrytý. Mali sme statický kategorický search, produktový search, kombinácie s brandom, bez brandu, search na značky, produktové kategorické DSAčka. Potom sme mali nejakú ako svoju prvotnú analýzu kľúčových slov, podľa ktorej sme pripravili search kampane a potom sme ho rozšírali o search termy. Používali sme všetky zhody, ale v tomto nastavení som sa dostal k tomu, že vlastne máme možnosť použiť aj analýzu kľúčových slov od SEOčkárov. A tam som objavil akože veľké množstvo kľúčových slov, ktoré sme vôbec nepokrývali, pretože SEOčkár robí určite o 10-krát lepšie analýzy kľúčových slov než ja, to sa priznám, ale je to ich denný chleba, čo pri PPCčkároch v tej celej agente je to menšia časť. Takže tu som ako objavil možnosť rozšírenia keyword coverage o slová, ktoré tá aktuálna štruktúra nepokrýva. Mal som ale k tomu aj zároveň nejaké potreby, nejakú ako dlhodobú správu. Potreboval som, aby ten setup bol dlhodobo udržateľný, aby sme vedeli nejak ako štandardizovať ten proces obohacovania tých kampaní o nové kľúčové slová. Chcel som, aby sme ako keby znížili tú náročnosť tej údržby v tom dlhodobom horizonte. A na scénu prichádza teda Google Sheets plus Dotty Dot. Celkom jednoduchý setup.
Peti potom nejakú zľavu za product placement, poprosím. Bude tam ešte raz. Ale bol to vlastne jednoduchý setup, kedy sme si tie kľúčové slova nalili do sheetu, pridali sme tam headliny, popisky, landing page a teda. Dali sme si tam názov tej kategórie a toto sme napojili do T-Dotu a začali sme z toho generovať searchové kampane. Ja ešte celkom rád si delím tie kategorické searchy na nejaké ako long-taily a short-taily a vlastne podľa počtu kľúčových slov si to viem nejak aspoň na hrubo rozdeliť. Výhody tohto setupu je, že potom sa to veľmi jednoducho preklopí do všetkých ostatných reklamných systémov so searchom. Môžeme potom pridávať a odstráňať kľúčové slova reklamy jednou zmenou v Google Sheete. Toto je celkom obľúbené, že pomocou funkcie Year to Day sa dajú dlhodobo udržiavať tie kľúčové slova, že najlepšie notebooky 2024, lebo v januári budúci rok sa to automaticky zmení na 25, takže set it and forget it. Je tu možnosť využiť aj juniorných kolegov, pretože zmenou v Google Sheete nerozbijú celý setup kampane a potom, ako som hovoril, že je tu možnosť segmentácie na tie long tail a short tail výrazy. Za mňa to nemá nevýhody. Chcel som nejaký napísať, ale za mňa to bolo celkom v pohode. Ten očakávaný inkrement, inkrement, ktorý my sme s tým dosiahli, bol nejaké 2-4% revenue zo search kampaní za kategóriu, kde sme to spúšťali. Hej. SEO tým postupne išiel kategóriu po kategórii a my sme to postupne nasadzovali. Tu samozrejme záleží, aký kvalitný setup searchu máte na začiatku. Ak niekto odflákol analýzy kľúčových slov na začiatku, tak kľudne tu môže byť aj dvojciferné čísla. Toto boli naše čísla. Ďalšia inkrementálna kampaň ešte sa v searchi je DSA All Pages s vylúčeným feedom. Ide teda o ďalšie rozšírenie searchu a vlastne obyčajne sú účty nastavené tak, že máte spustené DSAčky na produkty, kategórie, subkategórie, nejaké filtre. Ale otázka je, že či fakt pokrývame všetko. Mohlo sa stať niekoľko vecí. To, prečo vám nemusí všetko tiecť do feedov, ako si myslíte, že tečie, môže byť tým, že ak si niečo zadávali, tak vývoj to nemusel pochopiť na 100%. Že skrátka bola tam nejaká miskomunikácia a ak máte stovky kategórií a tisícky produktov, tak skrátka nemusíte tam objaviť ten bug. Mohli sa zmeniť podmienky, podľa ktorých sa tvorí ten kategorický feed, podľa toho, ako sa ten web vyvíjal. A taktiež SEOčkár mohol spriechodniť nové filtrácie kategórie, ktoré sa tvoria ale podľa inej logiky, ako to bolo predtým. A toto všetko spôsobuje ten stratený potenciál, ktorý v searchi nepokrývate. Ako ja s tým pracujem, je to, že napríklad ak použijete Dotty.dot, každý krát je minus 10% z tohto, že sa dohodli teraz. Takže ak používate Dotty.dot alebo iný podobný nástroj, ktorý neexistuje, stačí si do DSA Custom Labelu prijať nejaké statické slovo, napríklad Dotty.dot. A potom je nastavenie nasledovné, že vlastne zacielite na DSA All Pages a vylúčite všetky stránky, ktoré majú custom label Dotty.dot. Vyzerá to nejak takto. Takže dynamicky si obyčajne tam posunú názov kategórie, ale tu si tam ešte čiarka a Dotty.dot. Inkrement v tomto som dal, že 1 až otáznik revenue, lebo tu záleží veľmi na tom, aký potenciál tým odhalíte. Ja som tým vlastne napríklad objavil to v CZCčku, že asi pred 3 rokmi sa zmenila logika, ako sa začínajú indexovať filtrácie a pridali sme to tam a skrátka začali sme zrazu strašne veľa ako keby takých tých podstránok s 2 filtrami a viac posielať do tých feedov. Druhá časť je inkrementálne kampane v shoppingu. Tá prvá inkrementálna kampaň, ktorú
ktorú nasadzujem hneď, keď nasetapujem účet. Nie hneď, keď nasetapujem účet. Počasie, až keď mám nejaké dáta, sorry. Sú low-click produkty. To sú produkty, ktoré majú málo alebo obyčajne žiadne prekliky zo shopping kampaní. Môžu to byť zlé produkty, ale môžu to byť aj dobré produkty, ktoré skrátka nedostávajú šancu omylom, pretože nejak preklzli tomu algoritmu. Často tam môžu byť aj novinky, ktoré nedostávajú priestor kvôli tomu, že ten algoritmus tlačí viac vaše bestsellery. A túto kampaň vlastne spúšťame vždycky v Boost účte. Tuto už vidíte, že potrebuje dvojčku v dvojčkovom účte. Pripomínam ešte, že ten setup je takýto, že hlavný a Boost účet. Na ten setup ja používam teda tento skript, volá sa Low Volume SKU, ktorý bol prezentovaný pár rokov späť na Google Tech Breakfast. Tu je na to odkaz. Treba sa tam zaregistrovať len s Google účtom a nie ste tam. A čo ten skript robí, je to, že vlastne produkty, ktoré nemajú prekliky, tam si sami nastavíte threshold, tak označí ako low clicks a keď potom dostanú prekliky, tak ich označí ako products ramped up. Na toto treba mať voľný custom label. Potom teda v tom Boost účte spustíme kampaň na custom label rovná sa low clicks. Vyzerá to nejak takto, že máte idečko a ten custom label. Ako vidíte, tak to vytvorí vlastne tieto dve možnosti, ako môže byť ten produkt oštítkovaný. Cieľím iba na ten prvý. Výhody toho sú, že inzerujeme len v shopping kampani, teda máme kontrolu nad placementom, nad bidom, máme väčší insight do search termov a keď to nabidujeme ako manuálne alebo nejakým min bidom, tak vlastne sa vieme uistiť, že sa naozaj začnú zobrazovať. Pomáha to aj novinkám, aby sa začali rýchlejšie zobrazovať, lebo začnú zbierať tie prvé impresie, prekliky a ideálne aj konverzie. A pomáha to aj dobrým produktom, ktoré už máme zalistované dlhšie, nezobrazovali sa a týmto ich začneme zobrazovať. Za mňa, čo je dobré, že sa zobrazujú že aj zlé produkty dostávajú priestor v inzercii. Povedal som ti to, použijem ako jeden zo signálov na definovanie produktov, ktoré chceme vyradiť z ponuky. To znamená, že dostal dostatočný priestor v inzercii a stále sa nepredáva, tak bude to kandidát na precenenie alebo na odstranenie z portfólia. Hej, lebo už viem produkte ukázať, že ale tento produkt sa zobrazuje a stále sa nepredáva. Poďme spraviť niečo s cenou, skontrolujeme si konkurenciu alebo ho môžeme vyradiť z portfólia. Takže ako náhle sa potom zmení custom label na produkt ramped up, ten produkt si prebere tá PMAX-ka. A potom vlastne som aj produktiačkám pripravil ešte také také Looker Studio, kde vidia reálne, že produkty, ktoré sa nepredávajú a aký cost už do seba absorbovali. Ťahám si to teraz len z toho campaign reportu z Google Ads, ale už budeme mať za chvíľku BigQuery. Výhodou je teda, že PMAX vidí tie štatistiky z GMCčka a dobré produkty začne inzerovať potom intenzívnejšie. Alternatívou na celý tento setup je aj ten zombie script, ktorý dosť viem, že propaguje taste. Výsledok je za mňa veľmi podobný a je to len o preferencii. Za mňa je toto jednoduchšie na setup a na pochopenie, ale je to fakt vec preferencie. Inkrement, aký z tohto môžete očakávať, je nejaké 1 až 2% revenue. Sám som bol prekvapený, aká veľká časť produktov nedostáva prekliky, že fakt to bola akože že vyššie desiatky percent, ktoré ich vôbec nedostávajú. A ako som hovoril, som aj veľký benefit pre čistenie toho portfólia. Aby ste videli nejaké reálne štatistiky, tak za posledných 3 mesiace nám tieto low-click kampane doniesli okolo 190 konverzií, v hodnote 20 000 na Slovensku a toto sú forinty, to je nejakých 23 000 eur. Takže 500 000 korún a niečo z 500 000. Ďalšia inkrementálna kampaň za mňa je Boost kampaň.
To sú produkty, ktoré chceme veľmi rýchlo vybudovať na prvé pozície. Ja som to aj minulý rok trošku načkrtol, ale chcel som o tom rozprávať trošku viac. Môžu to byť buď nejaké top sellery pod naskladnení, ktoré dlhší čas neboli skladom a ten algoritmus ich začal upozaďovať alebo mohli byť na objednávku. Môžu to byť novinky, napríklad keď príde nový iPhone, tak najväčší sale je v ten deň, keď sa release, lebo strašne veľa tých ľudí, že potrebujem ho hneď teraz, dávajú sa do tých čakačiek, aby ho mohli mať prvý. A s týmto sa nám podarilo ako keby strašne veľa z tej poptávky si ako odkusnúť. Zároveň nimi viem pušnúť produkty, ktoré majú príliš veľkú skladovosť a potrebujem ich rýchlo dostať von, lebo zaberajú príliš veľa miesta. Alebo potom viem pomáhať aj nejakým výrazne alebo rýchlo zlacneným produktom. Napríklad máme nejaký výpredaj alebo Black Friday, chcem len shopping, kde ich z fleku vybudujem nejak vyššie a potom ich časom predám do tej PMAXky alebo nejakej inej kampane. Spúšťame túto kampaň boostovaciu, tiež spúšťame v Boost účte. Ja tu mám taký setup, že mám Google Sheet, ktorý použijem ako doplnkový feed. Produkty šištitkujem custom labelom Boost a potom na tento custom label je spustená shopping kampaň v Boost účte. Vyzerá to nejak takto, že mám tu idečko, začiatok, koniec a potom mám nejaký takýto vzorec, že ak je to medzi týmito dvoma dátumami, tak to štitkuje ako Boost alebo nič. A toto mám pridané potom ako ten doplnkový feed. Ja som si to teraz trošku vytunil, že vlastne viem si štítkovať, že keď mám 3 weby, Slovensko, Maďarsko, Česko, tak si viem vlastne oštítkovať, na ktorom webe ho chcem spúšťať. Takže je to trošku dlhšie to trvá ten setup, ale už je to väčšie, že vlastne už potom tu iba zaškrtám tieto. A mám tu ešte aj turbo. A to je, že keď je málo tomu boostu, lebo niektoré kategórie majú skrátka vysokú CPC-čku, vyššiu než ten zvyšok, takže keby som to prijal do toho boost účtu, tak sa to nezačne zobrazovať, takže na to mám turbo. Výhody sú, že to veľmi pomáha roznakopovaniu produktov. Super nám to fungovalo napríklad v CSCčku, keď sa každý týždeň pridávajú nové Black Friday produkty. Na 2 dní sme to dali do boostu a potom do štandardnej kampane. Po odstránení štítku Boost sa zase ako pri tých ostatných kampaniach vráti ten produkt do PMAXky s tými dátami z GMCčka. A za mňa najväčší bonus je to priama cesta do srdca produktiaka. Tá debata prebieha takto. Čau, Ľubo, máme tu super novinku, vieme ju nejako potlačiť? A ja poviem, jasné, dáme to na 2 týždne do boostu. Vyzerá to, že spravím nejaký magic, trvá mi to asi 5 sekúnd, keď dám idečko a zaklikám si tieto srandy. A odpoveď je, že super, Ľubo, ty si najlepší. Toto je úplne, že firemná kultúra. Má to vplyv tá kampaň na firemnú kultúru. Ten inkrement je roznakupovanie toho produktu. Tu veľmi ale záleží na atraktivite toho produktu. Ak je to niečo nezaujímavé a niečo drahé, tak s tým ako spálite peniaze. Takže vždycky sa pýtam, je to fakt vhodné? A ako väčšinou sa tam dostane len pár produktov, že tam 5-10 produktov maximálne beží naraz. Ďalšia inkrementálna kampaň je catch-all kampaň, ktorá inzeruje na search termy, na ktoré sa rozhodla neinzerovať žiadna kampaň v tých účtovných dvojičkách. Je teda shopping kampaň na všetky produkty, ktorá má veľmi nízky manuálny bid, napríklad 10 centov alebo korunu. Má tam obyčajne neuveriteľné skvelé PNO, lebo máte nízke bidy, ale málo konverzií. Je to fakt akože kampaň, ktorá zbiera také drobky po tých ostatných kampaniách. Tiež ju spúšťame v Boost účte. Ten inkrement je fakt ako do 0,5%, ale ten setup trvá 2 minúty. Setup vyzerá tak. Mám tu aj nejaké štatistiky za tých posledné 3 mesiace a bolo to nejakých 12 konverzií a 1,000 eur. Ale PNOčko, neviem, 0,1%, ale nič také. Takže celkom dobré. Potom tu mám kampaň, ktorú mám Products Without Custom Labels.
za mňa je ideálne štávať štruktúru shopping alebo PMAX kampani podľa custom labels. A čo sa niekedy ale stane, že listing a tie custom labels sú podľa kategórií. Ale niekedy sa stane, že je piatok večer, za 5 minút sa končí, potrebuje sa zalistovať produkt a zabudne sa prijať do kategórie a my ho neinzerujeme. A trvá dosť dlho, dokým sa to objaví, že vlastne prečo sa ten produkt nepredáva a potom príjem na to, niekto ho zabudol zaradiť do produktového stromu. Tam mám vlastne kampaň podľa custom labels, ktorý všetky custom labely vylúčim a spustím na everything else s vysokým bidom a budgetom, neviem, 5 eur. Potom si nastavujem pravidlo, ktoré mi pošle e-mail, že keď táto kampaň začne mať viac ako 0 impresí. A potom to zoberiem na listing a poviem, prosím, doparujte to do správnej kategórie. Tiež to spúšťame teda v BoostZúčte a vyzerá to takto, že to je everything else in all products, fakt vysoký bid a pravidlo, že pošli mi e-mail, ak tá kampaň má viac ako 0 impresí. Potom je tu shopping na brand kľúčové slová. Tuto musím atribúcii, kam patrí. To chrobáka do hlavy, k tomuto som dostal od Petra Bureše na PPC Campe 2023. A pointa je tá, že vlastne na tvoje brandové kľúčové slová sa môžu zobrazovať shopping kampane, pretože ty si zástupca kategórie. Riešenie na toto je, že vytvoríš shopping kampaň na všetky tvoje produkty a vylúčuješ všetky search termy, ktoré nie sú brandové. Až dokým ti nezostanú len číslo tie brandové výrazy. Ja som sa pozeral, že vlastne či to je pravda, že či to si Petr iba nevymýšľa. A vlastne naozaj som to nenašiel som to na mole, nenašiel som to na Datarte a potom som to našiel u nás. Že vlastne Wilson je zástupca kategórie. Je tam ale obmedzenie, prečo som nebol úspešný a možno, že vy s tým budete úspešní. A to je to, že to funguje, ale ja som sa pri tomto sa dozvedel, že existuje limit na počet negatívnych kľúčových slov. Takže som ich začal vylúčovať v kampani, zrazu limit. Tak som ich začal pridávať do zoznamu negatívnych kľúčových slov. Aj tam som hitol limit. A potom je aj limit na počet tých zoznamov v tom celom účte. Takže nám sa to vlastne stalo v CZCčku, že sme mali 60 000 produktov a kampaň sme museli vypnúť, lebo sme sa k tomu čistému brandu nikdy nemohli dopracovať. Myslím, že by to malo fungovať u e-shopov s menej produktami. Musím to testovať. Možno nám potom môžeš povedať, že aký ste máte úspech vy. Ten increment neviem, ale očakávam tam určite vysoký konverzný pomer. Ďalšie využitia tohto setupu, na čo využívame účtované dvojičky, je testovanie titles shoppingu, lebo tam vieme úplne eliminovať efekt tej vyššej priority PMAX kampane pri testovaní, že spustíme shopping v tom boostovacom účte s tým testom. Vieme tam spustiť dynamický remarketing, ktorý teraz ako neprebíja svojou prioritou PMAX-ka. Používame to na výpredaj end-of-life produktov, ktoré vlastne už nikdy sa nedostanú naspäť do tej PMAX-ky, lebo už ich prestávame predávať, je to posledných pár kusov. A práve preto, lebo tu máme kontrolu nad tým placementom a vieme aj ten set sledovať, ako sa vypredáva. Na záver by som povedal, že zvážte ten setup účtov s plus dvojičkami. Hackovanie v PPCčkách s PMAX-kou ešte nevymrelo. Mnoho z týchto kampaní viete nasadiť za jedno dopoludne, že spravte si kávu a nájdete si na to chvíľku času, že fakt to nie je komplikovaný setup. Aj ten skript trvá, že do 15 minút už máte živú kampaň. A testujte, či sú tieto prístupy vhodné aj vo vašej vertikále. Mám tu ešte taký checklist, čo si môžete pozrieť, že aby ste sa nemuseli prechádzať celú tú presku. A ďakujem vám za pozornosť.